poznať históriu, poučiť sa, popri tom sa aj zabaviť, a to všetko v múzeu. Možno na prvé počutie neuveriteľné, ale dá sa to. Malokarpatské múzeum totiž po štvoročných prípravách otvorilo novú expozíciu. Malokarpatské múzeum v Pezinku sprístupnilo vo svojich priestoroch druhú stálu expozíciu pod názvom Príbeh vína. Návštevníci v nej uvidia vzácne zbierkové predmety, najmä z prostredia miest Modra, Svätý Jur a Pezinok. Je to vlastne regionálna expozícia, keďže sme v Pezinku, ktoré je centrom tej vinárskej tradície, a je tá expozícia je ladená cez toho spoločného menovateľa, ktorý spája jednotlivé obce a mesta, a to je práve to víno. My sme pred 4 rokmi zhruba rekonštruovali túto budovu a tak postupne sme sa snažili aj z finančných, aj z iných dôvodov vlastne dovybaviť múzeum, a toto je vlastne taká posledná kvapka. Som rada, že sa to podarilo riaditeľovi Martinovi Hrubalovi. Ja som veľmi hrdá na jeho prácu. Je tu mladý kolektív a myslím, že sa to odráža aj na tejto expozície. Príbeh vína je prezentovaný prostredníctvom archeologických nálezov, rozvoja remeselnej výroby, vinohradníckej samosprávy, justície či dobového bývania. Ten veľký význam bude zameraný najmä, alebo bude najmä pre mladú generáciu, ktorá vlastne bude mať možnosť vidieť veci, ktoré mnohé odpočívali doteraz v depozitoch, uvidia ako naši predkovia a ich predkovia, alebo mnohí z ich rodín, možno starí rodičia, prastarí rodičia ešte používali tieto predmety, ktoré sú dnes múzeálne. Táto nová expozícia Malokarpatského múzea však ponúkne aj množstvo interaktívnych činností. Máme tu napríklad simulátor opilosti, máme tu možnosť vyskúšať si déreš, máme tu možnosť zahrať sa na archeológa a určité vykopávky dať do poriadku. Keďže sme v 21. storočí, máme dotykový monitor vyinštalovaný, kde práve pamätníci spomínajú na tie časy dávno minulé. Takže som rád naozaj, že so svojím tímom odborných pracovníkov, a samozrejme vďaka patrí aj kolegom z iných múzeí, najmä z Literárneho a vlastnevedného múzea v Svätom Jure a z Múzea Ľudovíta Štúra v Modre, ktorí nám významnou mierou zapožičali práve kopec exponátov do tejto expozície. Inštalovaná nová expozícia nezabúda ani na deti a školské výpravy. Prenesú počas prehliadky nachystané malé úlohy, prostredníctvom ktorých si môžu ohmatať exponáty múzea. Hovorí sa totiž to, že keď si človek iba niečo počúva, tak si zapamätá 20%. Keď to aj vidí, je to 50%, ale keď si to aj vyskúša na vlastné ruky, tak aj 70% z toho potom ostane v pamäti. Pre dospelých návštevníkov je pripravený ešte jeden zážitok. Keďže je to múzeum pod Malými Karpatmi, nesmie v cene vstupného chýbať pohárik malokarpatského vína. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.